Toto je Fero Joke. Fero Joke je známy influencer a komik. A ako ďalší influenceri, či bežní smrteľníci, sa v lete nerád potí. Keď mu je príliš teplo, skočí na kubko, či odletí na dovolenku. Ale čo taká Čapka? Jeho verná štvornohá spoločníčka, ktorá nemôže v teple len tak odísť z domu. A takých ako Čapka, nemé tváre, ktoré v horúčavách doma verne čakajú na svojich páničkov, je veľa. Preto sme im v kampani na klímu od ZSE dali hlas a namiesto bežného ľudského influencera spravili dokfluencerku z Čapky. Toto je Čapka. Čapka si kúpila klímu od ZSE. Buď cool ako Čapka a kúp si klímu. A práve ona sa stala zástupcom všetkých domácich miláčikov. Ako pravý influencer sa prihovorila ľuďom aj ostatným svojho druhu a cez krátke videjká inšpirovala ľudí ku kúpe klímy, komunikovala rôzne benefity cez memečka a gify, aj trefne oslovovala všetkých páničkov, ktorí sa vybrali schladiť na kúpalisko či do kina. No a ako to už s influencermi chodí, aj Čapka influencla ďalších domácich miláčikov a inšpirovala ich ku kúpe klímy od ZSE. Títo zobrali do vlastných rúk a začali cez Rilska presviečať páničkov. Prosím, kúpme klímu. Volať do ZSE. Čo? Len za euro denne? A ešte mi ju namontujete? Zhromažďovať úspory. Za 1 euro denne môžem mať vychladené leto? Či dokonca o klíme od ZSE repovať. Cení nízku hlučnosť, tomu ver. Klíma je viac než flexiť v prievane, boj. Ukázalo sa, že vymeniť bežného influencera za štvornohého inšpirovalo kopec ďalších domácich miláčikov aj páničkov, ktorým by sa klíma zišla. A bežná kampaň na klímu tak nabrala vďaka netradičnému dokfluencerovi nový rozmer.